Dámy a páni, chcelám vám príjemný večer uznenie našej amatérskej folklórnej skupiny Javory a Liesky. Keď je výročie, je veľa gratulantov, je veľa želaní. My tiež budeme mať jubileum, aby naši budú budúci rok sláviť 15. výročie, ako založili mužskú skupinu Javory. A ďalších jubilantov máme. Ten pán, ktorý vám teraz o chvíľočku zapieva o niekoľko dní, dovrší 80 rokov, a náš umelecký vedúci, ktorý nás prevádza na harmonike od roku menej, ale tiež okrúhly rok. K dnešnému slávnostnému večeru sme si pripravili pesničky z tohto regiónu a aj takú krátku scénku o Radvanskom jarmoku. Zatiaľ vám želám príjemný večer. Aha. Teraz hlavu. A teraz. Ale mne fakt nie dám. Hlavu. Yeah.